Dobrý deň priatelia, vitajte pri našom novom videu, v ktorom sa spolu pozrieme na výstavbu diaľničného úseku diaľnice D55 medzi obcami Bzenec a Moravský Písek. Tak sa pohodlne usaďte a užite si tento nevšedný zážitok. Ak sa vám páčia naše videá a chcete podporiť našu tvorbu, nezabudnite dať like, napísať komentár, zdieľať video s priateľmi a dať odber nášho kanála Rodinka na výlete. Úsek diaľnice D55 medzi obcami Bzenec a Moravský Písek je súčasťou strategického spojenia, ktoré po dokončení umožní tranzit vozidiel po celom Zlínskom a južnomoravskom kraji smerom až po diaľnicu D1 pri Pšerove. Celkovo bude diaľnica D55 merať zhruba 100 km. Výstavba tohto 4,1 kilometrového úseku začala v roku 2022 a má byť ukončená do konca roka 2024. Predpokladaná investícia predstavuje približne 1,1 miliardy českých korún, čo je približne 45 miliónov eur. Financovanie tohto úseku diaľnice zahŕňa nielen samotnú konštrukciu cesty, ale aj rad doplnkových opatrení na ochranu životného prostredia. Projekt vybudovania diaľnice D55 zahŕňa aj vybudovanie dvoch mostných konštrukcií, ktoré pomôžu preklenúť zložitý terén a zaistiť bezpečné priechody pre miestne druhy zvery. Návrh týchto prechodov je prispôsobený miestnemu ekosystému, aby nedošlo k narušeniu prírodných migračných trás. Vzhľadom na blízkosť rieky Morava boli zavedené prísne opatrenia na ochranu vodných zdrojov a lokálnych biotopov. Podzemné vody sú chránené špeciálnymi filtračnými systémami a na úseku diaľnice budú nainštalované protihlukové bariéry, ktoré minimalizujú zvukový dopad pre obce na trase. Po dokončení bude diaľnica D55 spájať juh Moravy s diaľnicou D1 na severe, čím sa výrazne skráti čas jazdy pre tranzitnú dopravu a odbremení sa lokálna cestná sieť. Tento nový úsek by mal denne slúžiť tisícom vozidiel, čo zníži dopravnú záťaž na okolitých cestách a v centrách miest. Momentálne musia tisíce vozidiel jazdiť priamo cez obce Bzenec a Moravský Písek, čo spôsobuje nielen hluk a znečistenie, ale zvyšuje aj riziko nehôd. Nová diaľnica tento tranzit odkloní, čím zlepší bezpečnosť a kvalitu života obyvateľov. S podporou európskych fondov a prísnymi ekologickými normami bude diaľnica D55 prínosom nielen pre vodičov, ale aj pre celú Moravu. Tento projekt je ďalším krokom k modernej, bezpečnej a ekologicky udržateľnej dopravnej infraštruktúre v Českej republike. Úsek diaľnice D55 medzi obcami Bzenec a Moravský Písek končí za obcov Moravský Písek, kde sa plynulo napojí na ďalší úsek diaľnice D55 medzi obcami Moravský Písek a Staré Mesto. A to je z videa o výstavbe diaľnice D55 medzi obcami Bzenec a Moravský Písek všetko priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu.